Zdravím ťa, moje meno je Sliminko, tiež som známy pod môjim kockatým menom Creeper10. Som študent, sociálna poisťovňa ho nenávidí. Občas som dosť smutný a znechutený z ľudí okolo mňa, ale aj tak si dokážem dať na tvár tú pomyselnú masku a ísť na ulicu. OK, tak na začiatok si môžeme zahrať teda basic hru. Princíp je v tom, že vždycky si zoberieš nejaké meno nejakého prahistorického dinosaura, okrem svojej pani učiteľky, to bol taký vtip zo základnej školy. A nejaké prvé písmená v jeho názve nahradíte slovom šnit. Šnitodaktyl. Alebo dobre, mám ešte jeden. V chladničke mám tvoju frajerku. Nemám tam nič. Chápeš, tvoja frajerka neexistuje! Do dnešného videa nám zo pár poslucháčov, sledovateľov, stalkerov a milfiek poslalo nejaké ich unpopular opinions. Napríklad moja unpopular opinion je, že si myslím, že starí ľudia by nemali voliť. A že automaty by mali byť od 12. Ale nie, môj najviac hardcore takýto názor je na alkohol, lebo ja ho akože dosť nemám rád. Aj tak sa občas napijem tohto jedu, ale už dávno mám za sebou takéto obdobie, kedy som vypil vaňu a bol som, že vyhalúzený. Jak teraz, keď som skoro spadol. Povedal, že loved a potom. Poďme sa teda anonymne pozrieť, čo si naozaj myslia ľudia o tomto svete. Ananás patrí na pizzu. Toto už je niečo, čo by som prirovnal dneska k rešpektovaniu homosexuálov. Jednoducho, ja by som asi s láskou necucoval niekomu guľky a takisto by som si nedal ani pizzu Hawaii. Ale žijeme v roku 2020, takže hlava hore, rešpektujme sa všetci. Panica oblok je najpreceňovanejšia osobnosť. Akože nemôžem povedať, že súhlasím, lebo by som spapal svoj vlastný kulec, lebo mám off-white veci. Ale súhlasím určite do istej miery, že už môže spraviť čokoľvek a ľudia si vytrhajú všetko, aby to mohli mať. Ľudia už sú ovečky a pri značkách ako Louis Vuitton vypredajú kolekciu, aj keď to nemusí byť úplne že nejaké svetoborné. Ale na oblokovú obranu by som chcel povedať dôležitý fakt, a to, že patrí určite medzi tých pár ľudí, ktorí ako keby začali niečo robiť ako prvý, a kým nezačal Virgil, tak nikoho nenapadlo kastomovať košele. To je možno zase druhá otázka, ktorú si tu môžeme klásť, pretože dneska nestačí len najtvrdšie makať na niečom, ale musíš sa vedieť aj predať. Neznášam, keď si budúce mamičky fotia svoje obrie brucha, príde mi to nechutné. S týmto dosť akože súhlasím. Táto záležitosť, že existujú nejaké tie premotivované mamičky, čo na blogoch komunikujú o tom, že jak moc sa im roztiahla po pôrode a neviem aké veci, tak to je, že mne osobne to není najpríjemnejšie. Celkovo by mi prišlo asi dosť nepohodlné mať niečo intimné s dievčaťom, ktoré má v sebe nejakého týpka a ty si tam len tak ideš a týpkovi drgáš do hlavy. Kill the baby Yoda. To mi ani nehovor. Nezabíjajte nám našeho Mandaloriana. Dáme vám radšej mandarínky. Aj keď toto sú pomaranče, ale Baby Yodu zabili tvorcovia seriálu Mandalorian. Respektíve zabili celý ten svoj seriál. Baby Yoda spravil väčší hype, jak spravil refresher Pilsimu. Keď ti niekto povie, že si príliš chudý, je to to isté, ako niekto niekomu povie, že je príliš tučný. Nad tým som sa actually nikdy nezamýšľal. Body shaming je real thing? Zastavme to! Kvôli tomu, že ješ syr, trpia kravy! Kravy trpia, aj keď neodpisujem. Peniaze za sex. Všetko to ale závisí asi od ideálov spoločnosti. Kedysi boli aj moravianske venuše dobre. Dneska sa tomu nazýva, že kúp si jednodelné plavky. Muži sú väčšie citlivky a slaboší ako ženy. Real as fuck. I ženy si jednoducho musia v živote viacej vytrpieť a sú na to asi stavané. Ako jeden konšpiračný teoretik raz povedal, ženy treba lúbiť. Ale bohvie, či to nebola iba konšpirácia, či to náhodou iba mimozemšťania. Akurát mi došlo od Vidadu nejaká vysporiadaná faktúrka, no tak to si idem kúpiť, že nový drip, slovenská minimálka na gate, gengin. Viete, keď bol Adam a Eva, keď boli, že v záhrade, vlastne first Tinder date, o ktorom máme nejaké písomné pramene, no tak Eva, keď ochutnala ten hriešný plod, tak musela za to zaplatiť svojou krvou. Samozrejme motky, a zmotala to na mesačné splátky. Takže ženy, viete, že držíme pevne s vami a musíte sa o nás starať. Cashpresso je lepší než ďalší blunt. To je ako dosť nepopulárny názor, žiako. Ale nie, cením, díky. Ale ďalší trh bude, že jaký. To mi nehovor. Sme tu len my, miesto si dým. Chcem byť rich, kameň neplatí na breeze. Ty si sníž, nepatríš tam, ale kým. Metal je stále viac a viac cool. Ja som musel
čo ti dáva, ja som musel normálne, že zmeškať čas, kedy bol metal cool asi. Ale nehalúzim sa, metaláci, nehnevajte sa na mňa. Lebo keď ma stretnete, ma môžete zaškrtiť vlasami. Fíňak lepší, jak kačka. No, tu ale dochádzame podľa mňa, že k etymologickému konfliktu. Keďže som už navštívil viaceré samosprávne kraje Slovenskej republiky, viem, že kačka môže byť dosť odlišný prístroj. Fín je jednoducho fín, to je všetkým jasné, čo to je, ale kačka môže mať podľa mňa viacej variácií. Koniec koncov aj tak to závisí od preferencie užívateľa. Ale ak balíš brka s tabakom, tak bráško. Pokud si žena žiada a cez ní zachází jak s mužem, tak ať sa pak nediví, že jedna přistane. Fú, that escalated quite quickly. Neplánujem tu v súvislosti s týmto priznať nejakú moju náklonosť k násiliu voči ženskému pohlaviu. Ale všetci vieme, že vždycky príde tá chvíľa, kedy je na to vhodný čas. Ale no, keď už sa bavíme o tom, že keď žena napadne muža, tak to už je také, že bitch. Ja si myslím, že na X-Leaks je underrated, to be honest. Toto není ani že unpopular opinion, toto je normálne, že vedecký fakt. Hlasujme prosím za úpravu ústavy Slovenskej republiky a doplňte tam hlavu, kde bude napísané, že na X-Leaks je underrated. Toto je naše kultúrne dedičstvo. Keď ťa nebaví škola, neznamená, že môžeš byť rapper. Keď ťa nebaví aj život, tak si môžeš spraviť napríklad meme stránku. Z toho bohužiaľ nebudeš mať žiadne peniaze, ale aspoň môžeš do 40-ky bývať u rodičov. Win-win! Kotleba má fajn názory sám o sebe, ale nie ideálnych poslancov vo svojej strane. Oh shit, vedel som, že toto príde. Nechcem tu dávať žiadnu strapovinku politickú, ale lowkey si toto myslím aj ja. Kotleba predsa len je úspešný, to už je jedno, či na základe čistej alebo nečistej hry vo svojom živote, či už politickom alebo sexuálnom s neplnoletými dievčatami. Jednoducho sa mu darí proste fuck hoes, snort coke and build houses for stranické love. Jasné, pol mesta sme si kúpili. Verím v Boha. A ja. Ale neverím v cirkev. Neverím v ten ľudský faktor, ktorý tam je. Pre mňa viera v Boha není o tom, že mi to tu na zemi má niekto sprostredkovať a ja mám chodiť do kostola a dávať tam mi milodary, lebo už majú bezkontaktnú možnosť. Viete, čo povedal Vatikán, keď zhorel Notre Dame a celý svet poslal strašne nekresťanské love na to, aby sa znova obnovil? Zapálme ďalší. Žilinský Tony Hawk je lepší ako OG Tony Hawk. Ja môžem jedine súhlasiť. Kolobežkári začali svojim nebezpečným grindom vytlačať všetkých skaterov z ulic. Až kým sa z planety Codein nevrátil žilinský Tony Hawk. Skejťacký swag, aj keď nejazdím už dávno. Slovenský edukačný systém je z minulého storočia a potreboval by prevrat. Bohužiaľ, je to tak. Ale podľa mňa nejde len o to, že by sa malo zmeniť to, čo sa učí na školách. Ale ja si myslím, že sú v školstve vážnejšie problémy, ako sú napríklad platy učiteľov určite na prvom mieste, lebo jednoducho, keď učiteľ, ktorý vychová tú mládež, nemá motiváciu to robiť, tak to tak aj vyzerá. Ja osobne tiež som dosť zapálený pre túto tému a je veľa vecí, ktoré by som dokázal vymenovať, čo si myslím, že by sa mali zmeniť. Ale o tom sa môžeme pobaviť o pár rokov trošku serióznejšie, kľudne. Každopádne som rád, že ma sledujú ľudia, ktorí majú takéto myšlienky, že niečo nie je dobré a asi by sme to mali nejako zmeniť. Eminem sa od roku 2010 album od Alba jenom zhoršuje a delá si sebe väčšieho klauna. No, úplne súhlasím, ale neviem, či už to nezačalo v roku 2000. Viem, že teraz dropol album, ale ani neviem. Separ je extrémny nevkusák. Dik tento, ťažké témy. No, nie vždy sa mu to podarí, to je pravda. Ale tak vieš, to je, že iná generácia a veci. Je to divné, ale mám rád halušky s kečupom. What the fuck? Toto som fakt ešte nikdy nepočul. Poznám kečupový syndrom, že si musíš dať kečup na všetko, čo ješ. Ale o haluškách som ešte nepočul. Givenchy rovná sa small penis. Hej, hej, súhlasím, ale iba do tej miery, že keď si niekto kúpi veľký nápis Givenchy krúnek alebo tričko. Lebo na čo si kúpiš Givenchy, keď nevidia všetci, že to je Givenchy? Čiže to isté, ako keď máš Monster Truck, nech riadne vytrčaš na parkovisku. Tekashi je lirický god. I'm stupid! Pomaranč je lepší než mandarinka. Fú moja, toto nie. Lil Peep je underrated. Lil Peep je hlavne underground. No offense, emo deti, prosím, nezabíjajte sa, tiež som ho počúval. Ale predtým, jak zomrel, na rozdiel od vás.